Je máj 2009 a opäť po roku sme s kamarátom Vilom pred bratislavskou Bylou. Tento rok sme sa vybrali na cyklozajazd do Čiernej Hory, Montenegro. O 15. hodine opúšťame Bratislavu a cez Maďarsko, diaľnicou cez Chorvátsko smerujeme do Čiernej Hory, mestečka Sutomore. Na druhý deň ráno o 8:30 sme už v Čiernej Hore v Boke Kotorskej. Trajekt v najúžšej časti zálivu medzi obcami Kamenáre a Lepetane výrazne skracuje i keď veľmi peknú cestu okolo celého zálivu. My sa do Boky Kotorskej za niekoľko dní vrátime a najkrajšiu časť zálivu prejdeme na bicykloch. Za historickým mestečkom Budvou krátko vidíme malý poloostrov svätého Štefana. Pôvodne malá rybárska osada z 15. storočia bola pri zachovaní pôvodnej architektúry prestávaná na jedno z najluxusnejších letovisk Jadranu. Je 10 hodín a blížime sa k cieľu našej cesty pri morskej obci Sutomore. Toto čiernohorské letovisko zatiaľ patrí k tým skromnejším. Nám to nevadí, v Sutomore budeme bývať iba 4 noci. Hneď popoludní odchádzame na 24 km dlhú túru do prístavného mesta Bar a jeho okolia. V meste nie je čo pozerať, a preto po krátkej zastávke pri pláži pokračujeme do neďalekého historického starého baru. Zrúcaniny mestečka ležia iba niekoľko kilometrov od pobrežia na úpätí pohoria Rumia. História starého baru siaha až do 9. storočia, keď mesto bolo jedným z najdôležitejších oporných bodov kniežatstva Zeta. V roku 1077 tu bol korunovaný prvý kráľ, knieža Michal. V 15. storočí Benačania zo strachu pred Turkami mesto opevnili, Turci však mesto napokon dobili a ovládali ho až do konca 19. storočia. Po vynútenom odchode koncom 19. storočia nechali Turci vybuchnúť sklady strelného prachu. Explózia zničila celé mesto, ktoré už nikdy nebolo obnovené. Od tej doby dostal starý bar prezývku Mesto duchov. Obyvatelia starého baru sa po stáročia živili obchodom, pestovaním olív a remeslami. V blízkosti baru údajne rastie najstarší olivovník na svete. Jeho vek je odhadovaný na viac ako 2000 rokov. Druhý deň naša cyklotúra vedie ku Skadarskému jazeru do mestečka Virpazar. Dĺžka trasy je iba 47 kilometrov, my však musíme prekonať pohorie Rumia, vzdialené od pobrežia iba niekoľko kilometrov. Pred stúpaním ešte kontrolujeme bicykle a tu Vilo zisťuje, že na zadnom kolese má slabší defekt. Výmena duše netrvá dlho a o chvíľu už šlapeme do pedálov. Na dĺžke asi 14 km stúpame do setla Sutorman, ležiaceho vo výške 805 metrov. Väčšina z nás ide samostatne. Má to výhodu, každý zvolí tempo podľa vlastnej kondície. Krátko zastavujeme pri pamätníku, odkiaľ je nádherný pohľad na jadranské pobrežie a mesto Bar.
Cesta z Baru do Virpazaru vedie po trase bývalej úzkorozchodnej železnice, postavenej v roku 1908. Stúpanie je preto rovnomerné, ide sa v pohode, rýchlosťou 7 až 8 km za hodinu. Pod nami sa vinie cesta, po ktorej sme ešte pred chvíľou stúpali, a vpravo je najvyšší vrch pohoria Rumia, vysoký 1594 metrov. Stúpame ešte asi 1,5 kilometra a o chvíľu sme v najvyššom bode našej cesty v Setle Sutorman. 14 kilometrov dlhý zjazd ku Skadarskému jazeru je už veľmi rýchly. Národný park Skadarské jazero leží na hraniciach Čiernej hory a Albánska a je najväčším jazerom na Balkáne. Našu cyklotúru ukončujeme vyhliadkovou plavbou po jazere. Spočiatku plávame úzkým koridorom v Rákosí a hladinou jazera pokrytou vodnými rastlinami. Skadarské jazero je najväčšou vtáčou rezerváciou v Európe a hniezdi tu asi 270 vtáčich druhov. Veľkú časť pobrežných vod pokrývajú vodné rastliny a rákosie a preto tu v zimnom období prezimuje až 300 000 rôznych vtákov. Jazero leží v nadmorskej výške iba 6 metrov nad morom, pri priemernej hĺbke 5 až 8 metrov. O chvíľu sme už na voľnej hladine jazera a blížime sa k malému ostrovu s ruinami bývalého väzenia z čias Osmanskej ríše. V blízkosti ostrova sú pod hladinou ostré skaly a preto útek väzňov z ostrova bol v minulosti skoro nemožný. Naša loď na chvíľu zastavuje a tí, čo máme odvahu a plavky, skáčeme do jazera. Po dnešnej cyklotúre je to príjemné osvieženie. Tretí deň je naplánovaná najkrajšia, asi 47 km dlhá cyklotúra okolo Rysanského a Kotorského zálivu s minimálnym výškovým prevýšením. Pobrežná magistrála pre cyklistov nie je celkom bezpečná a preto zo Sutomore do Boky Kotorskej nás privezie i odvezie autobus. Boka Kotorská je najväčší záliv v južnej časti Jadranského mora a svojou scenériou pripomína severské morské fjordy. Doplnená je však bujnou stredomorskou vegetáciou a tak predstavuje jednu z najpôsobivejších prírodných scenérií Balkánu. V Kotorskom zálive oproti mestečku Perast ležia v mori dva malé ostrovčeky. Na jednom z nich, umelo vytvorenom, je barokový mariánsky putnický kostol z 18. storočia. V mestečku je viacero historických barokových stavieb bohatých majiteľov lodí zo 17. a 18. storočia. Už v 16. storočí v mestečku sídlila chýrna súkromná námorná škola. V roku 1979 postihlo pobrežie ničivé zemetrasenie a mnohé budovy sa zrútili. Dnes je mestečko opäť vyhľadávaným miestom turistov. Vchádzame do mestečka Kotor. Celé staré mesto je opevnené hradbami, šplhajúcimi sa vysoko do skál pohoria až k pevnosti Svätý Ján. Z prístavu do mesta sa vchádza renesančnou morskou bránou zo 16. storočia, ktorá je súčasťou mohutného mestského opevnenia.
Mestečko má veľmi starú námornú tradíciu a počas stáročí si dokázalo uchovať značnú mieru samostatnosti. Úzke uličky, historicky vzácne paláce, patricijské domy, kostoly, to všetko môžeme vidieť v Kotore. K najvzácnejším pamiatkám patrí románska katedrála svätého Trifóna, pochádzajúca z 12. storočia. Pre svoj zachovalý stredoveký charakter a historicky cenné stavby je Kotor zapísaný v zozname Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Škoda, že na prehliadku mesta máme iba veľmi málo času. O 14. hodine máme už stretnutie pri autobuse v Lepetane. Hneď za mestečkom nás čaká niekoľko kilometrov pomalšej jazdy po rozkopanej ceste. Blíži sa sezóna a tak treba veľmi rýchlo položiť nové vodovodné potrubie. Štvrtý deň je naplánovaná cyklotúra k ústiu rieky Bojany a do Ulcínu. Pani Zorica nám navrhla ako alternatívu poznávací výlet mikrobusom do Albánska. 9 dlho neváhame a miesto cyklotúry na druhý deň ráno sme už na albánskych hraniciach. Hneď za hranicami upúta pozornosť každého turistu betónový bunker z čiast komunistického diktátora Envera Hodžu. Cestou vidíme už iba niekoľko bunkrov, väčšina z nich je už odstránená. Po nie celkom kvalitnom moste prechádzame cez rieku Bojanu, vytekajúcu zo Skadarského jazera. O chvíľu vchádzame do mesta Skadar, jedného z najstarších miest v Albánsku. Zastavujeme pri katolíckom kostole, ktorý v časoch Envera Hodžu používali na športové a stranické podujatia. Dnes už opravený kostol opäť slúži veriacim kresťanom, ktorý je v Albánsku asi 10%. Prechádzame vedľa novej mešity, postavenej v roku 1995 za peniaze Saúdskej Arábie. Albánska doprava je zatiaľ špecifická. Po uliciach sa pohybuje veľa cyklistov, chodci prechádzajú ulice a križovatky na ktoromkoľvek mieste. Dopravné značky a prechody pre chodcov sú zatiaľ zriedkavosťou. Na druhej strane vodiči sú k sebe i ku chodcom veľmi tolerantní. Vchádzame do druhého najväčšieho mesta a do roku 1920 i hlavného mesta Albánska, prístavu Durrës. Mesto nás príjemne prekvapuje širokou a čistou hlavnou ulicou. Samozrejme, je tu ešte veľa neopravených domov z obdobia komunizmu, ale Albánsko už nie je izolovaná krajina a mnohé domy už majú nové fasády. Priamo medzi obytnými blokmi prechádzame popri archeologických vykopávkach byzantského fóra z 5. až 7. storočia. Cez obed zastavujeme v rýchlom občerstvení. Sme spokojní. Chutný kebab je za 1 euro a pivo tiež za 1 euro. Opúšťame Durrës a medzi obytnými domami zbadáme jeden z väčších Hodžových bunkrov. Možno dnes slúži ako reštaurácia, diskotéka alebo už iba ako spomienka na nedávne časy. Za necelú hodinu sme už v Tirane a od roku 1920 i v hlavnom meste Albánska. Z
sme príjemne prekvapení veľkosťou hlavného námestia. Hlavnými architektmi mesta boli v 30. rokoch minulého storočia dvaja významní talianskí architekti z obdobia Mussoliniho vlády. V centru mesta dominuje veľké Skanderbergové námestie s niekoľko metrov vysokou bronzovou sochou albánskeho národného hrdinu Skanderberga. Zo začiatku 19. storočia pochádza nádherne zdobená Edhem Bejova mešita i vedľa stojaca 35 metrov vysoká hodinová väža, ktorú komunistický režim nestihol zbúrať. Prechádzame popri atypickej stavbe, s ktorou Albánci nevedia, čo urobiť. Je to múzeum neslávneho vodcu a diktátora Envera Hodžu. Do 90. rokov minulého storočia Albánsko v podstate nepoznalo automobilovú dopravu a väčšina ciest bola prašná. Dnes sú všetky hlavné cesty asfaltové a v Albánsku je pravdepodobne najviac Mercedesov na jedného obyvateľa v Európe. Albánsko sa preto niekedy prezýva aj ako krajina Mercedesov. Je nedeľa a po obede už cestujeme domov. Do obeda máme voľno a preto si idem pozrieť najstaršiu pamiatku v Sutomore, kostolík svätej Tekly, v minulosti mnohokrát prestavaný. Prvý kostolík tu stál už v 8. storočí. Pôvodne tu boli dva malé oltáre, pravoslávny a rímskokatolícky. Neznámy vandál nedávno katolícky zničil a tá kostolík dnes slúži iba pravoslávnym veriacim. Je pekne a teplo a preto idem ešte k moru. Široká, z drobných okružliakov a piesku zložená pláž má dĺžku asi 1300 metrov. Slnkom zohriatá voda už nie je studená, pofukuje príjemný vetrík, avšak z pravej strany cítiť zápach akoby z kanalizácie. Možno o rok už to tak nebude. Čierna hora sa viditeľne mení, i keď vstup do Európskej únie v nedohľadne.